Ahoj. Ticulo, no. Ja vás zdravím, volám sa Matúš a s Tomíkom som 7 rokov. Mnohí z vás ma tu poznáte ako športovca a občas sa sem pochválim nejakým videom z tréningu alebo zo súťaží, ale rozhodol som sa s vami podeliť aj o to, ako vyzerá môj bežný život so Tomiou, ako sa o ňu starám, ako si ju chránim, v podstate moje každodenné fungovanie a nejaké proste každodenné veci, s ktorými sa musíme potýkať my stomici, a veľakrát aj vidím nejaké príspevky nových stomikov a majú nejaké otázky, či môžu plávať, či môžu cvičiť, či môžu fungovať, čo robiť, keď podseká sáčok, na čo si dať pozor. A hovorím aj nejaké vychytávky počas výmeny sáčku, aby z toho nemali stres, na verejných toaletách, ako vypúšťať sáčok. Pre niekoho je to také, že čo teraz? Takže rozhodol som sa ešte raz natočiť takú sériu videí pre vás a dúfam, že sa vám také niečo bude páčiť. Keď sa vám to páči, tak určite dávajte lajky, komentujte, čo by ste chceli vedieť, nejaké vaše pripomienky. Vidíte, tu mi aj to trčí, takže neklamem, že som stomik. A tak, určite dúfam, že sa vám to bude páčiť a vidíme sa teda.